Je to nielen mesto, kde sa narodil Ježiš Nazarecký, ale zároveň tradičná súčasť vianočnej výzdoby. Betlehem predstavuje vyše 2000 rokov starý príbeh o narodení Krista. V Spišskej Novej Vsi si ho pripomenuli v hranej podobe. Jeden z najstarších príbehov v dejinách ho žil v podaní hercov z divadla Teatrálnej skratky. Pomohli si rozprávkou, ktorú rozpráva otec synovi. Ovce sú už napasené a všetky sú v ohrade. A do tejto rozprávky odrazu sa vstupujú Jozef a Mária, vidia, sú svedkami narodenia Ježiška. Čo sa deje? Kto ste? Volám sa Jozef. Začiatok tradície stavania Betlehemov pripisuje história svätému Františkovi z Assisi, ktorý v roku 1223 pri jasličkách, oslíkovi a teliatku slúžil polnočnú omšu. Dieťatko, ktoré sa narodilo v tej chudobe, v jasličkách, nehľadalo žiadne bohatstvo, že možno aj toto nám stačí, tak málo nám stačí k Vianociam, aby sme boli šťastní a aby tá nádej v nás nezhasla. Podľa legendy sa narodenému dieťatku prídu pokloniť traja králi a donesú mu dary: zlato, kadidlo a mirhu. Pretože zlato sa dáva všetkým kráľom. Pretože kadidlo patrí kňazom, vzácny olej, ktorý symbolizuje vznešenosť Hospodinovú. Príbeh narodenia notoricky poznáme, historici však dokázali, že Kristus sa nenarodil v roku 0, ale niekoľko rokov pred našim letopočtom. Datujú to podľa úmrtia kráľa Herodota. To však na čare vianočného Betlehemu nič nemení. Celé to bolo krásne doplnené tým, že začalo aj snežiť, takže malo to takú vianočnú atmosféru. Jaroslav Múdry a Dušan Tokarčík, televízia Markíza.